Vo finále Tipsport hokejovej prípravky si vynikajúco počínali prešovské nádeje v hokejbale. Vo finálovom kole v Novej Ľubovni boli kolektívy 1. až 2. ročník a 5. až 6. ročník zo základnej školy Československej armády. Prípravka 1. až 2. ročník vo finále zdolal domácu Novú Ľubovňu 2-0. Góly strieľal Aurel Rigas. Chlapci sa po tomto výkone tešili z titulu majstrov Slovenska pre sezónu 2015-2016. Ich starší kamaráti v kategórii 5. 6. ročník vo finále nestačili Košiciam a odniesli si strieborné medaily.